Svrap, čo je to a ako ho liečiť? Svrap môže dostať každý, so slabou hygienou to nemá nič spoločné. Svrap je vyrážka, ktorá svrbí a ktorú spôsobujú roztoče. Ľahko sa prenáša kožným kontaktom. Roztoče vytvárajú kdekoľvek po tele napuchnuté vyrážky alebo červené škvrny. Na tmavej koži sú slabo viditeľné. Ak máte svrap, na to, aby ste sa roztočov zbavili, potrebujete liečbu a oprať si svoje osobné veci. Ľudia, s ktorými bývate a osoba, s ktorou ste mali sexuálny styk, musia urobiť to isté v tom istom čase. Musia to urobiť, aj keď nemajú žiadne príznaky. Liečba je vo forme krému, ktorý sa aplikuje na celé telo. Najlepšie je natrieť sa pred spaním. Krém nechajte pôsobiť 12 hodín a až potom ho vzmite. Po každom umytí rúk si ruky znovu natrite. Budete potrebovať 2 kola liečby s týždenným odstupom. Oblečenie, posteľnú bielizeň a uteráky by ste mali oprať na 50 stupňov. Ale môžete dať tieto veci a iné veci, ktoré sa nedajú oprať, do nepredušne uzavretého igelitového vreca. V nepredušne uzavretom vreci musia zostať 4 dní, aby sa roztoče vykonožili. Do práce alebo do školy sa môžete vrátiť 24 hodín po prvom kole liečby. Ak pociťujete svrbenie ešte aj mesiac po liečbe, vyhľadajte lekára. Viac informácií nájdete na hse.ie/scabies.